Keď som začala písať tento sľub, uvedomila som si, že neexistujú slová, ktoré by vyjadrili moju lásku k tebe, čo pre mňa znamenáš a ako si zmenil môj život. Tvoja prítomnosť v mojom živote bola darom, ktorú som si nikdy nevedela ani len predstaviť. A teraz sa teším, že ťa môžem nazvať svojou manželkou. Už je to 10 rokov, odkedy sme sa stretli a po mnohých životných aj pracovných výzvach, prekážkach, ale aj nekonečných rozhovoroch, úžasných zážitkoch a tonách smiechu sme nakoniec k sebe našli cestu. A dnes tu stojíme na našej svadbe. Keď sa pozriem späť, mala som už od prvého dňa vedieť, že si mužom môjho života. Ten najlepší a dokonalý, že si moja rodina. Keď som ťa prvýkrát stretol, hneď som videl, že si tá pravá, jedinečná a úžasná. Našiel som nielen teba, ale aj dve tvoje krásne dcéry, Natálku a Lindušku. Dnes s radosťou a láskou prisahám, že im budem nielen otcom, ale aj priateľom a že ich budem podporovať na ceste ich skvelým, krásnym životom. Viem, že nikdy som to pre teba nebola len ja, bola som to ja, Naty a Lilko. Som tvojim domovom a naše baby sú tvojim domovom. Si najviac láskavým a prítomným človekom, ktorého môže niekto v živote stretnúť. Vďaka tebe sa cítim v bezpečí, silná a krásna sama sebou a neprejde deň, keby som sa necítila milovaná a rešpektovaná. Si mojím domovom a neviem si predstaviť život bez teba. Zobrať si ťa za manžela bolo to najľahšie a najprirodzenejšie rozhodnutie v mojom živote a dnes nám spravíš to najšťastnejšou nevestou na svete. Budem pri tebe stáť, podporovať ťa v tvojich úspechoch, ale i neúspechoch, radostiach i smútku a budem ťa vždy rešpektovať ako sebe rovnú. Ako môjho neodlučiteľného partnera, s ktorým vždy všetko a spoločne vyriešim. Dokonca aj to, čo by nikto iný ti nemohol slúbiť. Čo vieme, iba my dvaja.